Hornozemplínska knižnica vo Vranove nad Topľou pripravila pre svojich priaznivcov osviežujúcu zdravú novinku, a to raňajkové koktejly. Výživné drinky so správnym pomerom živín sú totiž ideálnym partnerom na začiatok dňa a dodajú telu potrebnú energiu. Knižnica ich pripravila podľa receptov z kníh, ktoré má vo svojom fonde. Tentokrát si pomarančový, banánový, jablčný, marhuľový či hroznový koktejl dopriali účastníci zaujímavého podujatia s názvom Rodinná kronika. Na tomto workshope si pozreli motivačné video a od autora vlastnej rodinnej kroniky, pána Mikuláša Majerčina, získali základné informácie, ako postupovať, ako získavať potrebné informácie a ako vlastne začať s tvorbou takejto kroniky ako rodinného pokladu pre ďalšie generácie. Život je ako otvorená kniha a prináša so sebou množstvo dôležitých momentov, zážitkov a medzníkov v živote rodiny a jej členov. Tie by teda nemali v kronike chýbať. Či je to svadba, narodenie dieťa, zážitky zo školy, z práce, z rodinných výletov, stretnutia s priateľmi a podobne. Ideálne je zrekapitulovať to podstatné a zaujímavé, čo sa v rodine udialo minimálne každý mesiac a potom to stručne, jasne a výstižne zapísať do kroniky. Jej rovnako dôležitou súčasťou sú aj fotografie, prípadne prefotené výpisy z matriky, ako napríklad sobášny alebo rodný list a ďalšie prílohy. Prítomní hostia sa dozvedeli aj to, aký je rozdiel medzi rodokmeňom a rodostromom. Podujatie s názvom Rodinná kronika je vlastne cyklus stretnutí, ktoré bude Hornozemplínska knižnica organizovať v rámci projektu Komunitná knižnica s finančnou podporou hlavného partnera projektu, a to Fondu na podporu umenia.